Poďte! Oblíkaj sa rýchlo, mastí. Už trúbi, zase má nervy. Dobre, aj tak sa mi nikam nechce Prestaň, Kupko, hlavne toto nehovor pred števom. Tvár sa, že sa ti chce, pomer rýchlo. Kupko, ideme už teraz. Vidím, akože prečo zatvore pred nosom. Kupko, čo robíš? Že sa zraníš? Dobre, už sa neposer. Hej, tu už teplo, že aj stropy padá na papulu. Tak sa som neho rozprávať, ja som tvoj starší brat. Vyser si oko, otec. Pá, to sú trúbky, to sú ako oblečení. Tak nejaký škóti. Teplo, ja normálne, ja som hotový z vás. Piť, ja posratý. Čau, aké počasie vyššie krásne. Paldo, padni dozadu. No konečne, nie ste už toľko, 20 minút tu musím čakať. Nehreš ani nadájú, ti strelá na papulu, ty kopc oplaví. Bože, to musíme ísť aj s tebou. S kým chcete ísť, to by vás odviezol. Tieto si ani vodicky nevieš spraviť a ty máš 14. Tu ťa môže vyjať na zastávke, ak chceš. Fejkovi čamal. Kupka, prestaň sa s ním takto rozprávať. Števo, ty sa uvedom nenadávať na Ne už, mi spoza ucha, dobre? Kedy tam už budeme. Čo hučíš? Za chvíľočku tam budeme, drž hubu. Ty drž hubu, staraj sa o seba. Povedal, to som jak malý jeden. Pôjdeme ťa vytrpkáme cez to okno. Konečne sme už tu, aby sme sa mohli aj prejsť. Nie len pič. Stále. Jediný, ktorý pískuje si ty. Bože, aké teplo. Si nadeješ toho vtáka malého stále. On je signálny, ako tušník. Čo hučíš? Čo ti zabehlo? Lebo to signál není. Prestaň, mám tu zdieľať dáta. To už malo byť. Čurá, si už ma srete, čo mu ty ideš zdieľať? Aký internet? A ty čo ideš vyčkať? Som hlupák, ako som si myslel, že v lese chytím signál. Jediný, čo v tomto lese chytím, je tvoj krk. Na chvíľočku, ešte raz poďme signál. To som chytil signál. Signál si chytil. Nerob. Mám ja s tebou chytiť signál. Vydržme toho telefónu troška, dobre? Ty sopliak. Ty si mi rozbil lakej, nechaj ho, pusti ho, Števo. Čau si! Čo húčíš? Kvôli tebe som sa troška ofrckal. Vypáni na slnko, nech ti to ča vyschne. Dobre, dám si ich dole. Kubík, to máš prečo dvoje nohajce, halo? Ak si ma nahľadil, tak som si to dal na pyžamové. Ty si akože čo spravil teraz? Tie nohavice som ti ja kúpil, čo ti mám zahodiť a dole? Kde sú tie nohavice? Kde som ich hodil? Ty slepý, alebo čo? Daj si do okuliare. Ty idiot, to tam máš foliu, tak jasne, že nevidíš. Podľa mám nohy. Tak jasné, keď si príjem na šlapky si zoberieš na turistiku. Kupko, vydrž, poď túto na rovinke ťa ja zoberiem na chrbátik, poď. Opola sa ho zobral na chrbát. No poď. Toto je strašná šeškania s vami doma. Rozmaznávaš ho viac ako rodičia. Prestaň, mladý chalán. Nie, že príde o nohy. Jasné, ale ty pruh môžeš dostať. Fuj, konečne. Čo ti je? Bracho, ja ťa asi pustím, ládzem ťa. Neopováž sa ma pustiť, za chvíľu sme hore. Bože, ty si kár. Daj mi hore tú čapku. Podole. Fuj, ako ti smrdí kár. Si ozaj debili obidvaja. Fuj, aký strmý kopec. Máme mi vysko z papuli. Daj mi trocha napiť. Dobre, Betty, tam máš práme, chod sa tam napiť. To je moja, nevíš, koľko má málo. Tu je prameň. Fuj, ja pujem krv, bracho. Už nikdy takto viac. Všetko ti musí stále ukazovať. Čo nevidíš tú vodu? Napiť sa, no. Dobrá je. Fuj, aká je slaná tá voda. Ja ti zatiaľ takto operiem tú šťanku. No a potom to necháme vyschnúť. Tak jasné, že je slaná, a veď umýva tie kraťasy ošťaté. Musíš to teraz robiť, ty pije. Čo to máme robiť? Tomu tam zaskne a ostane mu flak. Prestaň.